Vitajte, aj dnes nasledujú krátke správy v slovenskom jazyku. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že začalo prvé vyplácanie zvýšených príjmov vo verejnom sektore a že platy boli zvýšené od 8 do 15%. Zvýšenie sa týka novembrového platu, ktorý sa vypláca v decembri. Najlepšie sú na tom zdravotné sestry, ktoré majú zvýšený plat o 15%, doktori o 10% a o 10% si prilepšia aj vedci vo vedeckých výskumných činnostiach a zamestnanci kultúrnych inštitúcií. Zamestnanci v školskom a sociálnom sektore dostali navyše 9% a zamestnanci štátnej správy 8%. V priestoroch Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny včera udelili štipendia 6 študentom vysokých škôl a 14 stredoškolákom. Komisia dala dôraz na štipendia deficitných študijných odborov. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny aj tohto roku udelila štipendia zaslúženým stredoškolákom a študentom. Zmluvy štipendistom odovzdala predsedníčka Národnostnej rady Libuška Lakatošová. Dnes sme v Národnostnej rade zorganizovali slávnostné udelenie zmluv pre študentov, ktorých štipenduje Národnostná rada, a pre stredoškolákov. Teší nás, že sa uchádzali o tieto štipendie. Vlastne v prvom rade teší mňa osobne aj všetkých členov Národnostnej rady a myslím, že aj všetkých členov spoločnosti slovenskej, ktorí bývajú tu vo Vojvodine, že sa naši mladí študenti rozhodli študovať tu v Srbsku, v Novom Sade, čo hádam znamená, že aj naďalej budú pracovať tu vo Vojvodine, v Srbsku a budú sa aktívne zapájať do spoločnosti. Taktiež dnes podpísali zmluvy aj stredoškoláci, čo je novinou tentokrát, že je zapojená aj stredná zdravotnícka škola. Úhrne je 27 stredoškolákov, ktorých Národnostná rada finančne podporí. No, 14 štipendií komisia udelila stredoškolákom v Bárskom Petrovci, 5 v gymnáziu v Kovačici a 8 v strednej zdravotníckej škole v Novom Sade. Tento počet štipendií je vlastne stanovený podľa toho, že koľko žiakov v slovenských triedach, ktorá škola má. Teda podľa počtu najpočetnejšie sú samozrejme triedy v gymnáziu v Petrovci, vrátane aj kuchárov, potom sú tu zdravotníci v Novom Sade a v Kovačici na gymnáziu je ten počet žiakov najmenší, tak aj ten počet štipendií tým pádom je menší. Je to vlastne finančná pomoc, vyplatená bude v prvom pol roku 8 000 dinárov a v druhom pol roku ešte ďalších 10 000 dinárov. Študenti sú štipendovaní 6 tentokrát, sú to všetko študentky, teda dievčatá. A keď ide o výšku štipendia, tak je to 4 000 mesačne na 10 rovnakých mesačných splátok. Prostredníctvom štipendií Národnostná rada motivuje žiakov a študentov vo vzdelávaní, ale zdôrazňuje aj potrebu uplatnenia sa v domácom prostredí po ukončení štúdií. Finančné prostriedky sú motiváciou vo vzdelávacom procese každého odmeneného. Národná konferencia na tému Rodinné ubytovanie pre dospelé a staré osoby, osoby s mentálnym postihnutím a invalidov, ktorú organizuje Staropazovské centrum sociálnej práce, bude prebiehať zajtra 13. decembra v divadelnej sále v Starej Pazove so začiatkom o 10. hodine. V rámci konferencie sa bude hovoriť o skúsenostiach Staropazovského centra sociálnej práce, o regulačnom rámci na poskytovanie tejto služby, o novinkách a potrebách ako poskytovateľov ubytovania, tak aj užívateľov, ako aj o možnostiach zlepšenia služieb rodinného ubytovania. Vodovod Stará Pazova oznamuje občanom, že platobné šeky do rodinných domov budú roznášať od piatka 13. decembra tak ako obvykle. Meškanie doručenia šekov za použitú vodu je možné len v prípadoch, ak ide o bytovky a firmy, a to z dôvodu, že tu sa šeky posielajú poštou a pošta v minulých dňoch štrajkovala. Všetci užívatelia služieb vodovodu môžu aktuálne informácie ohľadom minutej vody a dlžných sumách zistiť na najbližšom platobnom mieste pri pokladniach v Starej Pazove, Novej Pazove, Starých Bánovciach a na Kablare, alebo treba volať na pevnú linku na príslušné pokladne.
Zajtra sa bude v priestoroch Starej fary konať prezentácia ročenky Pazovský kalendár 2020. Zakladateľom bol Miroslav Demák, v súčasnosti kalendár vedie Martin Prebudila a okrem týchto dvoch pánov účasť na podujati prislúbili napríklad aj Ďorde Radinovič, čestný predseda organizačného výboru oslav 250. výročia príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy a tiež starosta obce Stará Pazova a Vladimír Valentík, šéf-redaktor Svetového kalendára. Začiatok prezentácie je o 18. hodine zajtra na Starej fare. Otváranie 7. výročnej výstavy diel členov umeleckého združenia Nová Pazova je naplánovaná na zajtra 13. decembra v Galérii kultúrneho centra v Novej Pazove a začína o 19. hodine. Výstava poniesie názov Zadužbina na znak pamiatky niektorých významných Srbov, ktorí zanechali za sebou výrazné stopy a spomíname si na nich kvôli ich humanitárnej práci, dobročinnosti a boji za ľudské a občianske práva. V štvrťfinále druhého stupňa pohára Srbska Dunaj v Starej Pazove vyhral nad OKK Belehrad zo skóre 71-70. V prvých dvoch štvrtinách hostia z Belehradu boli o pár bodov lepší, ale basketbalisti Dunaja sa nedali, zabojovali, 5 minút pred skončením zápasu bola remíza a nakoniec viac sústredení boli muži Dunaja, ktorí na konci zaslúžene vyhrali. Tým sa Dunaj prebojoval do polofinále, v ktorom sa stretne so Slobodou Zužíc a hrať budú aj o postup do finále, aj o postup na pohár Rady vojako Rača. Tento zápas sa odohrá posledný týždeň v roku v hale Park v Starej Pazove. Zajtra podobne ako dnes oblačno, len s krátkými slnečnými intervalmi v čase obeda, ale inak po celý deň nebo zatiahnuté mrakmi. Teploty v rozpetí od 4 do 12 stupňov a mierny vietor bude premenlivý. Budeme aj blahoželať dnes všetkým Otíliám, zajtra Luciám, všetko najlepšie. Vám ďakujeme, že ste boli s nami, prihlásime sa aj zajtra v rovnakom čase.